Ahojte, vítam vás pri takomto obrovskom unboxingu. Mám tu 4 škatule, kuriér mi ich priniesol dnes. A je to z e-shopu Monika Shop. Viete si objednať na jej stránke www.monikashop.sk, myslím, alebo com. Nie som si istá. A ešte viete si aj na jej facebookovej skupine Monika Shop. No a má tam teda nemeckú drogériu, kozmetiku, potraviny a aj talianske produkty. Takže ako prvé tu mám na vyskúšanie Mon Amour. Je to myslím, že Avivage na 60 praní. Potom tu mám toto Ajax s tou sodou a citrónom. Je to strašne krásne vonia. Ďalej tu mám Kuschelweich Avivage na 38 praní. A toto sú moje obľúbené prostriedky na riad Fairy a ešte taký iný, ten bude asi v inej krabici. A to mi asi trošku vytieklo. Ale je to Woolstein proste na tmavé oblečenie prací gel. A ešte tu mám tento Sofin, taký babetkovský. No, potom tu mám ďalšiu krabicu, to je asi taký mix aj potraviny. Na Mikuláša som už myslela. Sú tu takéto žuvačky, potom takýto granulovaný čajík, tuňakové pomazánky, tie milujem. Potom som zobrala takéto Juicy Hello, sú tu jahodové, pomarančové. Potom som si zobrala, myslím, že je to pleťová voda od Nivei so zeleným čajom. Potom tu mám takéto Fanta mentosky, tuňak vo vlastnej šťave. Som zobrala tuším 3. Ďalej tu mám takéto čokoládky krásne. To budem darovávať na Mikuláša. Tak som zobrala teda viac. A ešte tu mám čokoládky, kinderky, také tie vianočné alebo mikulášské. A ešte tu mám brumíkov, takýchto brumíkov pekných. Keď si dám takto nabok, nech sa mi nepolámu tie čokoládky. No, potom tu mám sprchový gel s melónom a s nejakým ovocím, Summer Bronze, Fels Azura, myslím, že to je to talianske niečo. Potom tu mám moje obľúbené pracie, tieto, jak sa to volá, kapsule od Washkoning, neviem, ako sa to presne číta, ale takéto som už mala rôzne a proste to prádlo krásne vonia. Potom som zobrala, toto je parfém na prádlo, Tresory Oriente, to je zaprašené, to nevadí. Potom som si zobrala tieto perličky Lenor do pránia. Pre sestru som zobrala takýto sprchač, lebo ona strašne má rada tieto Aviváže. Potom tu mám sirup do vody, pomarančový a ešte tam mám jedny kapsulky na pranie, čo sa mi podarí vyloviť. Takéto nafarebné a toto je univerzálne. No. Tu mám tieto v kekapičku, celomáčané sušienky. Mávajú aj v horkej čokoláde, ale ja zbožňujem tieto v mliečnej. A ešte tu mám takéto rolky jahodové. No a myslím, že to je všetko. Aha, ešte tu mám tieto mentolové cukriky, eukalyptusové. To sa hodí na zimu. No, prejdeme na ďalšiu krabicu. Mám tu 3 moje Nivei. Viete, že bez nich ja neviem žiť. Ďalej tu mám takýto sprcháč detský Johnson's
Potom som zobrala dve takéto mydlá na ruky. Tu mám ďalší Ajax, ale kokos a kvet nejaký. Potom tu mám takýto sprchový Floren. Takúto viete, že som mala pénu umývaciu na ruky, ale je taký aj sprchač, tak som si zobrala Lion King. Toto je nejaký čistič na vecko, Ambipur. Som chcela na vyskúšanie. No a toto je ďalšia moja obľúbená jar, ale táto tyrkysová, neviem, túto mám najradšej. No a ešte tu je Chupa Chups sprchač, na ten sa veľmi teším. No a máme tu poslednú krabicu. Objednala som niekoľko takýchto lízatiek mikulášských. To Fife som neobjednávala, takže to som dostala ako darček. No potom takéto kávové cukriky som ešte nemala kofilu, ale kofilu mám rada, tak som chcela vyskúšať. Toto je najlepšia vec Xinela na čistenie záchodov, toaliet. Potom tu mám celú krabicu Capri-Sonne džúsikov. Potom tu mám tieto obrúsky zachytávajúce farby. Ešte tu mám nejaké cukričky. Tu mám Sprite, Tic-Tac, Frajer ľubí. Tu mám duplo, tých by malo byť asi 15. Potom takéto nejaké keksičky, svačinky. Potom takéto polkilové mleté čierne korenie, vložky. Potom tu mám ešte takýchto mikulášikov, takýchto snehuliačikov. A ďalej tu mám zubné kefky, Colgate. To sú tie duplá, tých je veľa. Potom tu mám kuchynskú rolku, zubnú pastu, tieto brefy do vecka. Či to ešte niečo nasleduje, či som všetko ukázala. Neviem, či je bolo čo ešte pod tými džúsmi. Aha, ešte takéto čokoguličky od Kubíka. Takže budem mať na nejaký čas vystarané. Teda toto je môj unboxing z Monika Shop. Kľudne sa na to mrknite, objednajte si alebo sa pridajte do tej facebookovej skupiny. Ja som zatiaľ vždy bola s Monikou spokojná a táto objednávka ma vyšla na nejakých 180 €. Takže prajem vám ešte pekný deň. Dúfam, že sa vám unboxing páčil a ak sa vám teda videjko páčilo, budem rada za váš like, odber alebo nejaký pekný komentár a prajem vám ešte pekný deň. Čaute.